Inžiniera vítali v škole ako superstar. Svoj recept, ako sa stať najobľúbenejším učiteľom, zhrnul do jedinej vety. Úprimnosť, férovosť, spravodlivosť a priateľskosť. Náš učiteľ, od kriedy celý biely. Dáva najobľúbenejší učiteľ aj poznámky a peťky? Keďže momentálne učím hudobnú výchovu, tak peťku som nedal. V škole, kde sa učia handicapované deti spolu so zdravými, pôsobí už 15 rokov. Dievčatá neboli do vás zaľúbené? Áno. Niektoré tie malinké veľmi radi ma prídu ráno postískať a to, či sa zaľúbili, tak občas dostanem nejaké takéto srdiečko. Pán učiteľ, mám vás rada. Tak. Prísny. Nadaný. Múdry. Super výlety. Hlavne seriózne, to je jeho najlepšia hláška. No a takto vidia obľúbeného učiteľa jeho žiaci, súčasní aj bývalí. Pretože mám rád váš humor. Pretože viete veľmi dobre vysvetliť učivo. Pretože nás máme skvelé zážitky. Pretože ste k nám spravodliví. Pretože sa s vami úžasne spolupracuje. Pretože sa vám dá veriť. Ďakujeme za spoločné koncerty. Ďakujeme vám, že nerobíte rozdiely medzi žiakmi. Ďakujeme vám za to, že nám všetkým dávate druhú šancu. Ďakujeme! Z Popradu Marek Vnenčák, televízia Markíza.